pomocníci. Ponáhľaj sa pomaly. Výborne. Nauč sa ich signály. A ideme všetci, pomôžte mi. Semafóry nie sú fóry. Tri farebné gombičky majú fotku, poď. Semafóry nie sú fóry. Pozná ich aj maličky. A ideme do stredu, zo stredu, do stredu ku mne. A von a ďalej. A skúste mi pomôcť, ideme na farby.